Agentúra Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny Slovenskej republiky realizuje národný projekt Komunitné centrá. Prostredníctvom komunitnej práce podporujeme sociálny, ekonomický, vzdelanostný a kultúrny rozvoj osôb v nepriaznivej sociálnej situácii a prinášame tak pozitívne zmeny v spoločnosti. Tento projekt sa realizuje vďaka podpore z Európskeho sociálneho fondu v rámci operačného programu Zamestnanosť a sociálna inklúzia. Tvoríme komunity. 160 rokov kvalitnej nemeckej práce robí strešnú krytinu Röben výnimočnou. Vďaka vysokokvalitnej hline a novátorským technológiám škrídle Röben ponúkajú vlastnosti, ktoré vás presvedčia o kvalite a funkčnosti. Pálené škrídle Röben sú mrazovzdorné, na slnku nevyblednú, sú priedušné, odolné a elegantné s 30-ročnou zárukou. Kúpte si teraz novinku plochu škrídlu Röben Bergamo, teraz za uvádzacie ceny www.roeben.sk. Toyota Auris nebola nikdy dostupnejšia. Využite revolučné financovanie Toyota Garant bez navýšenia. Toyota Auris Active s automatickou klimatizáciou, tempomatom, s liatinovými diskami kolies, paketom Trend a so skvelou výbavou môže byť vaša už za 180 € mesačne vrátane poistenia. Toyota vám navyše garantuje minimálnu cenu odkúpenia po 4 rokoch. Viac o Toyote Garant získate v autocentre Nitra. Telefón 037 a 7 sedmičiek alebo na toyotanitra.sk. Tam jednoducho nenájdete produkty po dátume spotreby. Aha, vždy na vás čaká voňavé pečivo aj čerstvé kvety. Zelenina aj ovocie sú vždy čerstvé. A môžete sa spoľahnúť na naozaj kvalitné mäso. Slováci najlepšie vedia, že najčerstvejšie výrobky nájdu v Lidli. V prieskume si zvolili Lidl za jednotku v čerstvosti. Lidl, jednotka v čerstvosti. Rádio Anténa Rock. Anténa Rádio Anténa Rock. Rádio Anténa Rock. Správy. Najbližší víkend si môžeme predložiť. Na Vuelte sa ide 3. etapa a zajtra sa zíde dážnik.